Náš tajný hosť je sám? Je. A je to žena? Je to žena. Pohybuje sa v showbiznise? Áno. Ako rýchlo. A či by si nedalo podovariať po... Východňarsku. Východňarsku, na semu tam. To, čo chlapci tu zamrmlali, že či ste to pochopili? Pochopila. No tá no, toto... No to ja, za... ja tu odpadnem. Má Neška Kalapčok tiež na hlave, či nemá? Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.